Krásny slnečný deň vám prajem. Moje meno je Slavomíra Harcegová, som konzultant Feng Shui a rada by som vám ukázala jeden jednoduchý, ale veľmi účinný rituál, ktorý vám môže priniesť zlepšenie vášho života, možno už v priebehu niekoľkých dní. Je ním rituál vďačnosti. A nie sú pri ňom dôležité nejaké presné pravidlá alebo postup. Práve naopak, čím viac vlastných prvkov si do ňoho vnesiete, čím osobnejší si ho vytvoríte, tým lepšie. Dôležitá je totiž tá jeho vnútorná podstata. To vedomé precítenie hlbokej a úprimnej vďačnosti za všetko, čo máme. Pretože častokrát vnímame ľudí a veci okolo nás ako samozrejmosť a ich skutočnú hodnotu si uvedomíme, až keď ich stratíme. Nečakajte, kým vám život udelí nejakú lekciu. Vyhradte si každý deň 5 minút, ešte lepšie 10 alebo 15 na precítenie vďačnosti. Môžete si pozakladať fotografie svojich blízkych alebo aj zvierat a veci, ktoré vám spríjemňujú život. Môžete si pritom zapáliť sviečku, pustiť príjemnú hudbu. Veľmi dobré je, keď si naplníte pohár s vodou a pri preciťovaní vďačnosti si ho držíte niekde v oblasti srdca. Takto nabitá, takto naprogramovaná voda je liečivá a po jej vypití si dokážete udržať takéto naladenie aj dlhšie. A ďalšia veľmi užitočná vec je založiť si taký akýsi denníček vďačnosti, do ktorého si budete každý deň zapisovať, čo príjemné sa vám stalo, čo vás potešilo, čo vám jednoducho zlepšilo náladu, za čo môžete byť v ten deň vďační. A takýmto spôsobom sa vám určite podarí postupne preladiť svoju pozornosť z hľadania problémov a nedostatkov na vnímanie tých pozitívnych vecí vo vašom živote. A keď sa naučíte vidieť ten svoj pomyselný pohár poloplný, namiesto poloprázdneho, uvidíte, že váš život sa tým zlepší. Prajem vám pritom veľa šťastia.